Vítam vás pri ďalšom dieli série Programujeme s Yetim. Dnes začíname novú sériu. Budeme sa venovať frameworku AngularJS. Ak vás zaujíma pozadie tohto frameworku, kde zanechal výraznú stopu Slovák menom Miško Hevery, tak si môžete pozrieť moje video, ktoré čiastočne súvisí s touto témou a jeho názov je Je to hnedé a skáče to na lane. Zaradil som ho do zoznamu videí AngularJS. No a čo je to vlastne ten AngularJS? HTML je dobré na deklaráciu statických dokumentov. Ale keď treba niečo dynamické, tam už treba JavaScript, prípadne jeho knižnicu jQuery na manipuláciu s domom. To je dokument, objekt, model. No ale je to pomerne ťažkopádne. Treba získať prístup jednotlivým prvkom na stránke, napísať rôzne ovládače udalosti a manuálne sledovať všetky zmeny. No a tu prichádza Angular, ktorý toto sledovanie urobí za nás. No aby ste si tento kurz užili, aby ste pochopili tú krásu Angularu, je dobré, aby ste vedeli JavaScript, pretože vtedy s potešením zistíte, ako sa mení dramaticky, drasticky počet tých riadkov, ktoré píšete, ak využívate framework Angular a ak využívate či už JavaScript, tzv. Vanilkový JavaScript, JavaScript bez knižnic, alebo dajme tomu jQuery. Tak, predstavte si, že by ste mali naprogramovať v čistom JavaScripte alebo v tom spomenutom jQuery nasledujúcu mini aplikáciu. To, čo napíšete sem, sa objaví hneď tu. Napíšeme sem Yeti a vidíme, že sa to okamžite aktualizuje. No a toto je to čaro Angularu. Popíšeme si, o čo tu ide. Máme tu klasický HTML dokument. Začína to značkou doctype, kde určujeme, že to bude HTML. A tu máme prvú direktívu, prvú stopu z Angularu a táto direktíva hovorí, že táto časť stránky, čo je to v podstate celá stránka, pretože sme to vložili do značky HTML, tak tejto stránke sa bude venovať Angular. Potom tu máme hlavičku, do hlavičky sa nahrávajú skripty, v našom prípade sme si urobili odkaz na knižnicu Angular a je to minifikovaná verzia. Je to verzia, ktorá sa hodí už do konečného použitia, ale keď chceme zistiť zákulisie, ako vlastne ten Angular funguje, tak používame iba AngularJS. V tom AngularJS nájdeme príklady, komentované veci, že čo jednotlivé časti kódu robia. V tele máme tento nápis name v značke label. Potom tu máme vstupné pole a
ďalšiu direktívu. Atribútom v Angulare sa hovorí direktívy. A táto direktíva ng-model spája tú formu, ten vstupný text s modelom. To znamená, že každá zmena v tom textovom poli sa prejaví aj v našom modeli. A keby sme zmenili model, tak naopak sa toto zmena prejaví tu. Keby sme mali pripravený program, ktorým zmeníme túto premennú, tvoje meno, tak je zmena by sa prejavila aj tu. Ale zatiaľ to máme urobené iba tak, že zmena v tomto vstupnom poli sa prejaví tu. Tu musia byť rovnaké mená. Meno premennej a to isté meno musí byť aj tu a musí to byť v kučeravých dvojnásobných zátvorkách. Tie mená si určujeme sami. Dáme si to editovať. Troška si to upravíme, aby bolo všetko vidieť. Ešte kúsok. Dobre. No. Keby sme túto direktívu vynechali, tak ju vystrihnem, tak vidíme, že sa toto berie ako normálny text. Takže nám to zobrazí tie kučeravé zátvorky a obsah, čo je v nich. Takže toto je tu nutné. No a ešte si ukážeme, že musia pasovať k sebe tieto dve mená. Napríklad tu dáme tvoje meno. A teraz to skúsime. Vidíme, že sa nám to prepojenie stratilo. Pretože my meníme obsah premennej tvoje meno a tu využívame premennú s anglickým názvom tvoje meno. Takže to musíme zmeniť. No a teraz by to už malo fungovať. Tú aplikáciu Angularovú si môžeme aj pomenovať, ale to už bude predmetom ďalšej lekcie.